Pekný deň vám prajem. Rok 2013 bol prelomový v mojom 35-ročnom živote. Jednak na mňa doľahla kríza stredného veku, ako to už býva. A po druhé, ľudia, ktorí, a to sa im teda často stáva, pracujú v mimovládnom sektore, zvlášť v téme ľudských práv, kedy musia presviečať ľudí, že feminizmus nie je nadávka, že feministky nie sú tie, ktoré nenávidia mužov, ktoré musia presviečať o tom, že ľudia s inou sexuálnou orientáciou sú rovnako normálni ako mainstreamová spoločnosť. Tak v takej práci sa vám stáva, že nevidíte výsledky tej svojej práce, také tie evidentné a hneď. A na mňa to nejakým istým spôsobom doľahlo a začala som sa sama seba pýtať, či má zmysel pokračovať v tej práci, či som vôbec niečo sa mi podarilo zmeniť. Pýtala som sa sama seba, čo vlastne všetko ja robím. Ja som si úplne trápne, normálne preberhala aj ten svoj životopis a pozerala som sa, čo všetko tam mám. A zistila som, že ten pocit, že som síce toho veľa urobila, ale že ten pocit je taký ničotný. Ako keby som robila aj aktivistku, aj lektorku, aj výskumníčku, všetko možné, ale napriek tomu nejako som necítila nejakú satisfakciu. A ako to už pri tom bilancovaní býva, tak som začala utekať, lebo som si kladla veľmi ťažké otázky, na tie neprichádzali odpovede. Tak som utiekla. A ja som utiekla do niečoho, čo ma už dlhší čas čakalo na poličke, čo teda súviselo s mojou prácou. Jedno som vám aj priniesla teda ako ukázať. A utiekla som vlastne od svojho bilancovania k denníkom veľmi starým. A bolo to lepšie ako bilancovať svoju prácu, lebo to bolo také ako voyeuristické s tým spôsobom začať si čítať práce niekoho iného. A ja som zároveň pri tom bilancovaní si tak prechádzala celý svoj život, aj som si prešla svoje detstvo a mňa vždy fascinovali také tie detské knižky chalanské. Ja som vlastne nikdy nechápala, prečo sa knihy nejako zásadným spôsobom rozdeľujú na dievčenské a chalanské. Mňa veľmi inšpirovali a brali tie dobrodružné príbehy. Ja som prečítala všetkých 3 pátračov. A tak som sa rozhodla, že idem vlastne sa ja zaoberať nie svojim bilancovaním a svojim životom, ale radšej nejakými starými denníkmi. A netušila som, že vlastne oni budú tak nejak odpoveďou aj na to moje bilancovanie. Takže vlastne na jednej strane bola jedna pátračka a záhada denníkov Imricha Matiáša. A ja som si ich začala listovať a teraz si to ako predstavte, to tam sú ako písané veci, množstvo ústrižkov, listov, úvah a témy alebo slova, ktoré sa tak veľmi silno a hlboko dotýkajú mojej práce a ktoré hovoria, homosexualita nie je choroba, je to prirodzená konštitučná vlastnosť. Písané pred viac ako 60 rokmi. A tie denníky patrili, ako som už spomínala, pánovi, ktorý sa volal Imrich Matiáš. Narodil sa na konci 19. storočia, celý život žil v Bratislave. Čo je hlavné, my sme vôbec netušili, že tento človek existoval. A on sa začal vlastne už od začiatku 20. rokov veľmi silne angažovať v téme otrestnenia homosexuality. On žil v čase, kedy homosexualita bola trestná. Mohli ste ísť za to do väzenia na 1 až 5 rokov väzenia. Mali veľké problémy v živote, v práci. A tento Imrich Matiáš sa veľmi napojil na to nemecké hnutie, československé hnutie, prispieval do prvého československého homosexuálneho časopisu. Všetko s cieľom, aby tá homosexualita bola konečne otrestnená, sa snažil ovplyvňovať množstvo právnikov, lekárov, sudcov, oslovoval ľudí v Bratislave, posielal im listy, posielal im tento časopis, snažil sa ich nakontaktovať. A v 50. rokoch
Toto, ak ste Bratislavčania a Bratislavčanky, tak poznáte. Sú tie povestné dva levy. Policajné riaditeľstvo, tam od 50. rokov Imrich Matiáš trávil pomerne veľa svojho času vzhľadom na to, že si ho predvolávala polícia, že vlastne od neho chceli vytiahnuť mená ľudí, že sa ho snažili vlastne získať na spoluprácu, na ktorú sa im ho nikdy nepodarilo získať, lebo ako podotkol, tak 40 rokov svojej práce neobetoval na to, aby niekoho udával. A ja som sa vlastne tak postupne začala do tých denníkov zahlbovať, čítať si ich, vyskladávať ten Matiášov príbeh a hľadať si tam v tom vlastne aj ten svoj príbeh. A aj keď sú miestami vlastne tie mnohé denníkové záznamy také ponuré, také vlastne smutné, depresívne, tak napriek tomu tam vždy príde, tak sa doberiete k takému pocitu posilnenia. A tá hranica, časová hranica medzi tým Matiášom a medzi mnou v čase, keď som to čítala, sa postupne ako stierala. Ja som si ho predstavovala, ako tam neúnavne doma u seba sedí a na tom stroji značky Remington alebo Continental, Boh vie, tam proste klepe tie svoje úvahy a tie svoje argumenty na to, aby homosexuálni ľudia boli v spoločnosti vnímaní rovnocenne a rovnoprávne. Až som miestami mu tak chcela ako poklepať po pleci, nech to na chvíľku nechá a dáme spolu kafe, pretože som cítila, že to, čo vlastne robil on, tak v súčasnosti vlastne robíme aj my a nejakým spôsobom sa na chvíľku tá časová priepasť medzi nami zotrela. A LGBT komunita, LGBT ľudia už dlho potrebovali takéhoto Matiáša, niekoho, kto sa im z minulosti prihovorí, kto im povie, že ten zápas za ľudské práva nie je prehratý, že sa to stále oplatí napriek všetkým úskaliam, napriek tomu, že žijeme v konzervatívnej spoločnosti. A nakoniec aj on sa toho otrestnenia homosexuality v Československu dožil, kedy v roku 1961 bola otrestnená. A aj keď teda on tú svoju prácu hodnotil tak veľmi skromne a pýtal sa, že či sa mu vlastne podarilo vôbec niečo dosiahnuť a niekoho získať na svoju stranu a niekoho ovplyvniť a hodnotil to tak, že asi teda moc nie, tak ja si myslím, že predsa len áno. Keď sme teraz v máji počas mesiaca LGBT histórie mu otvárali výstavu, tak sme samozrejme uvažovali nad tým, že budeme prestrihávať tú stužku, ako je to bežné, keď sa vlastne ako prestriháva, keď sa niečo otvára. A my sme si uvedomili, že my vlastne nemôžeme nič prestrihávať. Že v tejto téme už bolo toľko životov prestrihnutých. Ja som si tam v tých denníkoch čítala o osudoch ľudí z 30., 40., 50. rokov. Ja sa niekedy smejem, že keď sa hovorí, že homosexualita je import zo západu, aký západ? Ja som si tam čítala o ľuďoch žijúcich na Slovensku, o ich životných láskach, o ich sklamaniach, o ich bolestiach, ktoré zažívali práve preto, že neboli vnímaní ako rovnocenná súčasť spoločnosti. Tak sme si hovorili, že my nemôžeme nič strihať. A tak sme sa rozhodli, že vlastne ten fialový a ten červený koniec, tie dva konce tej dúhy vlastne zviažeme, aby sme tak pomyselne, symbolicky začali písať tú novú históriu a vytvárať vlastne tú kontinuitu. No a zo mňa, keď sme pri tom mojom bilancovaní, sa stala pátračka. Chodím po starých cintorínoch, chodím po miestach, ktoré navštevoval Matiáš, po rôznych hoteloch, kaviarniach. A napriek tomu ostávam stále i tou lektorkou, i tou výskumníčkou, i tou aktivistkou, pretože mi dal Imrich Matiáš odpoveď, že teraz ešte nenastal ten čas prestať, že teraz to určite ešte ma to počká, ten zaslúžený odpočinok, ale teraz proste jednoducho treba makať. A aby som nezabudla,
Moji kolegovia na základe výskumu, ktorý som započala momentálne teraz v októbri, pripravujú divadelnú hru o Matiášovi a ja som začala písať knihu. Takže niekedy sa skutočne oplatí bilancovať život a to mi ukázal aj e-mail, ktorý mi prišiel včera. My sme s kolegom cez víkend robili tréning týkajúce sa práve toho feminizmu. Aj tu Emmu Watson sme tam spomínali a mne napísal jeden taký študent zo strednej školy z gymnázia v Prievidzi, že na etickej výchove práve včera preberali stereotypy a za normálnych okolností by asi nevnímal, čo tá učiteľka hovorí a bol by ticho a nezapájal sa, ale včera mal 15-minútovú prednášku o stereotypoch, z ktorej tá učiteľka bola pav. Tak som sa opäť len presvedčila, že niekedy sa oplatí bilancovať ten svoj život a upratať si tak tú svoju hlavu a tie svoje priority a vedieť, v čom pokračovať chcem a čo nechám na tých iných a tí to budú robiť dobre. Ďakujem vám veľmi pekne.